Teraz sa pohodlne usaďte a zistite, že aj s reumou sa dá krásne žiť. Pozrite si prosím rozhovor, ktorý som pripravila s Barborou Jelinek. Krásny deň, všetkých vítam pri našom rozhovore, ktorý budem viesť s Barborkou Jelinek. Barbora Jelinek je reumatička, ktorá o svojom ochorení nielenže rozpráva, ale šíri aj osvetu na sociálnych sieťach a zároveň je aj členkou Ligy proti reumatizmu. Ahoj, Barborka. Ahoj. Veľmi som rada, že si prijala naše pozvanie do tohto rozhovoru, nakoľko si mnoho ľudí ani nevie predstaviť, čo všetko obnáša také ochorenie, reumatizmus a s ním veci spojené. Žiješ teda šťastný, ale bolestivý život? Ako sa dá s reumou fungovať? Keď sa ma niekto spýta akože presne túto otázku, tak niekedy poviem, že vlastne ani neviem, lebo jednoducho tak žijem. Ale veľmi tu platí to, čo všade teraz čítame, ako rôzne tie motivačné citáty, ale akože fakt to platí, že všetko je asi o tom, že ani nie je to, že čo sa ti stane v živote, ale že ako na to zareaguješ a ako sa nastavíš. A určite by som mohla aj niekde plakať do vankúša, ale to som ako nikdy ani nechcela. Vždy som sa chcela zaradiť akože normálne do života, aj keď som vedela, že to nebude už také isté. Takže som sa nastavila tak, ako som sa nastavila a ja som taký šťastný človek, akože taký, že slnečný a tak jednoducho chcem žiť aj s reumou. Keď sa vrátime na začiatok, tak kedy ti zistili toto ochorenie? Ja som mala vtedy 16 rokov, teda to bol taký prelom, že 15-16 rokov. Bola som ešte dieťa. Vtedy určite dnešné 16-ročné dievčatá sú úplne iné, ako keď som mala ja tých 15-16. Čiže bola som ešte dieťa a bolo to dosť také, celé to bolo komplikované, dokým mi vlastne zistili, čo mi vôbec je a fakt to bolo to asi na hodinu rozprávania, dokým došli vlastne k tej diagnóze, ale ja som sa zrazu ocitla v nemocnici, kde som dovtedy akože ja nikdy nebola. A ja som bola skôr také dievča, nie že skôr, ale bola som také introvertnejšie. Mne bolo dobre doma, ja som si rada čítala, písala a tak. A akože cudzí ľudia, to mne dlho trvalo, kým som sa aj tak oťukala. A zrazu som sa ocitla na detskom oddelení, kde sme boli v izbe asi 5 a teda sami lekári, nové tváre a všetko. A do toho ja som mala vlastne 40 teploty, čiže bolo to veľmi náročné, ale hlavne pre mojich rodičov si myslím. To bola ešte taká doba bez internetu, čo beriem ja ako veľké plus a pozitívum, že som si negooglila všetky tie diagnózy, lebo mne stanovili rôzne diagnózy, dokým sa dopracovali vlastne do tej konečnej diagnózy, aj leukémiu, sepsu, všeličo možné, ale ja som žila v nejaké také nevedomosti, mňa s tým nezaťažovali vôbec, mi to nehovorili. A keďže ja som vôbec nevedela, že o čo ide, tak som to nejak tak brala. Ja som chcela hlavne, pre mňa bolo dôležité, že čím skôr byť doma. To bol taký môj cieľ. Takže náročne to bolo hlavne pre mojich rodičov v tom období určite, lebo oni sa každý deň dozvedeli nejakú inú diagnózu. Deti sú práve v tom vzácne, že aj keď majú nejaký problém, tak skrátka idú ďalej. Ako si ale zareagovala, alebo teda keď si už naozaj uvedomila, vysvetlili ti, že budeš žiť s ochorením, ktoré je nevyliečiteľné? Ako som hovorila, tak ten proces, dokým vlastne tú diagnozu povedali, konečnú, trval veľmi dlho. Už bolo to veľmi náročné pre mňa aj psychicky, už proste som nevedela, čo mi je a bolo mi zlé a dávali mi rôzne lieky a tak, ale vždycky to bolo vlastne, nevedela som kvôli čomu. Čiže ten pocit, že ten neistoty bol najhorší. Čiže už keď mi povedali diagnozu, mne sa nejak uľavilo a mne už vlastne bolo aj jedno, že čo mi povedia, ale nech mi niečo povedia. Takže ja som v podstate bola šťastná, že mi už konečne niečo povedali, ale povedali mi, že vlastne to nie je smrteľná choroba, že je to vlastne celoživotná, ale je vlastne liečiteľná, čiže dajú sa potlačať vlastne tie príznaky. Takže ja som to tak zobrala a som si povedala, že budem brať lieky a že mi bude jednoducho lepšie. Mm-hmm. Aj keď je to lepšie, tak aj napriek tomu ťa ochorenie obmedzuje. V čom? Takto. Asi naozaj všetko je v tej hlave, lebo ja som si vždycky našla nejakú alternatívu, hej, že keď som nemohla teraz akože ich zbehať, tak som chodila. Hej. Čiže je to nejakom presne tom nastavenie, ako som vravela, ale určite obmedzovalo ma to možno v tej dobe, keď nejakí spolužiaci, keď som bola na gymnázium, vlastne chodili vonku, neviem, do mesta a tak, a ja som proste som išla domov skoro spať, lebo ja som vedela, že sa musím jednoducho vyspať, lebo má to veľkú súvislosť s tým, že keď som nevyspatá.
Takže mala taký režim vždy nastavený. Čiže bol tam pohyb, spánok, nepila som alkohol, nefajčila som, takže ja som bola v tomto úplne, že ukážková. Poslušné dieťa. Poslušné dieťa, ale mne to nejaká poslušnosť, vôbec som fakt bola poslušné dieťa, mne dosť pomohlo presne pri tej reume, hej? Že, lebo reuma asi vyžaduje ten režim. Takže jedine tieto obmedzenia som mala. Určite nie všetky športy môže reumatik robiť, ale zase nie je reumatik ako reumatik, lebo reuma má skoro 200 druhov už, čiže tam je to veľmi individuálne a poznám reumatikov z ligy, ktorí behajú maratón alebo parkour robia, čiže tam je to všetko, niektorí reumatici nemajú limity a niektorí tie limity majú. Je to veľmi fakt individuálne. Ako človek zistí, že trpí reumou? Presne tá diagnostika je dosť niekedy zdlhavá a náročná. Ten, komu to vlastne stanovia hneď, tak ten má šťastie, lebo u mňa sa napríklad na kĺboch to neprejavilo hneď, práve že vôbec sa to neprejavovalo. Takže až niekedy možno ku koncu, tesne predtým, ako mi to stanovili. Ale také typické je taká ranná stuhnutosť vlastne tých kĺbov, čiže keď vlastne spíš takto, tak ráno máš vlastne tak v tejto polohe ruku a musíš to vlastne cez bolesti rozcvičovať. Čiže to je také typické, tá rána stuhnutosť, bolesť kĺbov. Ale u niekoho to začne možno nejakou únavou, lebo aj to je typické pre reumu. Hej. Čiže je to veľmi individuálne a najľahšie to zistí z krvných testov, vlastne, ktoré sú na to určené. Je to tak, povedzme, že možno aj mierne neviditeľná choroba. A vieme spoznať reumatika na prvý pohľad? Možno sú nejaké znaky? Uh-huh. Je, v súčasnej dobe je veľmi veľa reumatikov, na ktorých to vôbec nie je poznať. A to je presne tým, že medicína vlastne pokročila určite dopredu, lebo samozrejme, že pri reume si každý predstaví nejakú babku, ktorá má pokrútené vlastne kĺby. Väčšinou starších ľudí, presne. Malé deti to majú vlastne reumy a maličké detičky, ktoré ani nechodia ešte. Takže v súčasnej dobe fakt je to náročné si vôbec to všimnúť. To by si musela byť veľmi nejak cieľanie vlastne sledovať toho človeka. Ale potom sú samozrejme možno ešte vážnejšie prípady tej reumy, alebo tí, ktorí vlastne ochoreli ešte skôr ako ja, ktorí majú deformity, podľa chôdze to môže zistiť, keď majú napríklad operované bedrové kĺby a tak. Čiže je to, u niekoho to môžeš zistiť, ale u niekoho vôbec. Ani len nemusíš tušiť o tom. Ako si sa ty vysporiadala napríklad s bolesťou, stuhnutosťou a s tými vecami, ktoré súvisia s tvojim typom reumy? Mhm. Na začiatku to bolo také, že ráno som preplakala. Fakt to bolo také, že som si dala tabletku a dokým mi to neprešlo, ja som to asi nejak ventilovala, že musela som si to nejak tú bolesť vyventilovať. Ešte na vysokej škole som to tak robila, lebo keď som mala aj ráno na prednášku, tak to bolo akože náročné dosť. Na skúšku až ani nehovorím. Takže tak som si to nejak, plačom som si to nejak uľahčila svojim vlastným plačom. Ale potom som si na to asi zvykla. Neviem, mám pocit, že človek si zvykne na všetko, asi je na tú bolesť, že je to tak a to je v tom, že to inak to asi nebude. Takže som to tak asi prijala a tak, žijem s tým. Prijala si všetko, čo ti do života prišla, zároveň si aj mamou, čo je úplne krásne. Ako si prežívala teda tehotenstva a pôrody? Ja som od malička, asi od 6 rokov chcela byť mamou. Vždy. Fakt, ja som to vždy tak nejak cítila. Ja som mala, ako v rodine, som mala bratrancov maličkých, ale hlavne brata mám o 14 rokov mladšieho, čiže som bola jeho taká druhá mama. A keď prišla reuma, som si povedala, že ups, ako teraz čo? Lebo niekedy sa reumatičkám v minulosti neodporúčalo vôbec ani otehotnieť. Takže som si tak akože pravila, že no, že super. Že teraz čo? Keď som mala, ja som bola v určité obdobie v remisii, to je taký stav, keď sa ti vlastne tie príznaky úplne vytratia a žiješ život zdravého človeka. Do tej remisie by som sa chcela ešte niekedy dostať. To je taký môj sen, lebo naozaj človek. A vtedy vlastne mi oporučili, že keď chcem byť vlastne mamou, tak by som mala teraz otehotnieť. Našťastie som mala pri sebe už partnera, s ktorým som si povedala, že áno. Lebo tam je veľmi dôležité, určite pri reumatičkách, ten výber toho správneho partnera, lebo nie je to také úplne že jednoduché. Takže som otehotnila, ja som bola tehotná ale trikrát, prvý raz som vlastne potratila, vlastne prvýkrát, ale mňa to proste neodradilo, ja som si išla ďalej a potom som vlastne bola dvakrát tehotná po sebe.
Lebo aj po prvom pôrode som ešte stále bola v remisii, čo bolo dosť také zvláštne, lebo väčšinou vlastne tá reuma počas tehotenstva úplne sa ustali, tie príznaky vplyvom hormónov, ale zase vlastne po pôrode to proste vybuchnú tie hormóny a reuma sa väčšinou vracie naspäť, ale ja som bola stále akože v pohode, tak mi odporúčili, aby som opäť otehotnila, keď ešte chcem jedno dieťa, takže vlastne 2 roky mám medzi deťmi rozdiel. A až vlastne po druhom pôrode sa mi reuma opäť vrátila, keď mal mladší Jarku už 3 mesiace. Niekde som čítala, že ti pomohla biologická liečba. Zaujímalo by ma teda, že čo to je? Ono, je to strašne akož náročné nejak vysvetliť. Pre bežného človeka to nie je ani podstatné. Asi si myslím, že nejaké tam vzorce, že ako to presne funguje. Ale nie je to žiadne, že biologická, alebo že je bio, alebo nejaká eko. A keď my to voláme reumatici, že bio. Že bio, neho, ako takú skratku máme, že bio. Ale dôležité je to, že je to taký zázrak pri chronických ochoreniach celkom, nie len pri reumatických. Aj pre mňa to bolo také, že pri prvej dávke to si vlastne pichám do stehna, takú injekciu, ale teraz už opäť medicína pokročila, dá sa to brať už aj vlastne ako lieky normálne. Po prvej dávke som sa ráno zobudila a teraz som nevedela, že, či som to ja, lebo som zrazu akože nevedela, že to je moje telo. Je to naozaj že zázrak, takže ďakujem, že vôbec také niečo existuje. Takže vďaka medicíne a vlastne tým pokrokom sa ti podarilo spustiť takúto stránku medicíny liečby. Áno. Spomínala som už aj to cvičenie napríklad. Zaujíma ma, v čom je taký jeho naozaj že blahodárny účinok? Ako zvládaš tie svoje rána práve vďaka tomu, že sa ráno rozhýbavaš, predpokladám, dlhšie a viac ako bežný človek? Teraz, takto. Ono, keď si v takom aktívnom štádiu, najaktívnejšou vlastne choroby, tak tá rána stuhnutosť trvá celé do obede, čiže od rána do obeda, celé do obede. A tam je dôležité vlastne aj to, že tie kĺby sú stuhnuté a keď nechceš mať tie deformity a vlastne do budúcna, tak musíš vlastne to cvičiť aj cez bolesť. Sú potom aj také, normálne som mala vyviazané tak v takých dlahách vlastne zápestia, hej, aby som nemala deformity aj proste dá sa to všelikde, dá na akýkoľvek klub. A pohyb, poprvé je to tak, ako pre zdravého človeka, takže sú tam endorfíny. A tie sú super na tú bolesť samotnú, aj na také pozitívnejšie myslenie. A potom už, keď vlastne nepracujú dobre tie kluby, tak to svalstvo je dôležité, aby bolo vlastne okolo tých klubov funkčné. Takže pohyb je veľmi dôležitý pre aromatika, to je taký základ určite. A čomu sa venuješ napríklad tak aktívne? Teraz trošku sa to pomenilo, lebo my zistili ešte artrozu ramena, takže už nemám len artritidu, mám už aj artrozu, takže teraz momentálne venujem čas len cvičeniu vlastne toho ramena, lebo mám úplne, že nefunkčné. Ale úplne najradšej mám rada chôdzu, tá je pre reumatikov úplne, že najideálnejšia. Aj Nordic Walking je úplne taký, že čisto pre reumatikov vytvorený. A potom také, že pilates je super. Určite aj yoga, aj keď reumatik nevie spraviť tie polohy rôzne, lebo je to náročné pre neho. Ale ja som cvičila asi tak všetko. Fakt, ja som robila všetko možno, až teraz to rameno ma zastavilo. Človek asi musí vedieť, cítiť, že čo vie, ale zase to nesmie prehnať. Lebo tam je to dosť také blbé, že reumatik musí mať to presne rozdelené, že aktivita a odpočinok. A niekedy toho odpočinku je menej a ja ho mám menej, lebo takto pri deťoch niekedy sa nedá. A potom to už cítiť, potom sa to zhoršuje. Si aktívna na sociálnych sieťach. Ako vnímajú tvoju komunikáciu followeri alebo ľudia, ktorí ťa možno že nájdu poprvý raz, alebo tí, ktorí sú tvoji skalní fanúšikovia? Ja som presne v tej dobe, keď som bola v nemocnici aj vlastne, tak nebol tam síce vtedy, nebol ešte internet, ale určite by mi dobre padlo, keby som mohla asi s niekým možno len písať, hej, že kto má rovnaký problém. Ja som si myslela, a to si myslí každý, podľa mňa človek, ktorý ochorie, že je jediný na svete, že nikto iný taký neexistuje. Takže ja som to začala písať aj kvôli tomu, že aby som pomohla aj ostatným. Hlavne ma sledujú vlastne ženy, 90%. Mladé reumatičky, veľa mladých reumatičiek, ktoré mi vždy píšu, že im dám takú nádej, že vidie, že môžu mať aj deti a že môžu žiť normálny život, bežný život. A ja som práve vlastne v tých nemocniciach sa písala denník, preto sa to volá aj, že z denníka reumami, a mne ten denník pomohol to nejak psychicky zvládnuť. Ja som sa tak nejak zatvorila asi do svojej bubliny a tam som sa vypísala a som to nejak zvládla. Ale sledujú ma aj zdravé ženy úplne, že tie si vždy hovoria, že no, akože keď to zvládne Barbora,
reumatička, tak akože ja to nezvládnem. Takže mám také, ale mám super tú komunitu, tam ľudí okolo seba. Žien sú veľmi také prajné, dobrosrdečné, takže som za nich vďačná. Spolupracuješ aj s Ligou proti reumatizmu. Aká je tvoja úloha? Ja som v Lige od začiatku, tým, že som rada písala, tak hneď som vlastne bola súčasťou a vždy som prispievala vlastne to, čo som žila ako reumatička, tak som prispievala vlastne do rôznych buletínov a takých rôznych knižných publikácií, napríklad o materstve a tak. Takže vždycky som bola vlastne toho súčasťou a práve tak tam ja vlastne pôsobím, že aj vlastne to, že šírim osvetu vlastne cez tie sociálne siete o reume, potom píšem do tých rôznych bulatínov, teraz bude taká knižka jedna tiež o pracovnom zradení reumatikov, lebo to je tiež taká téma. Takže tak a ináč akurát presne, že 12. oktobra je Svetový deň reumatizmu, teraz za chvíľku. Výborne tak, sme to vychytali. No, úplne. A vždycky ešte Liga je super v tom, že vlastne ma podporuje tých reumatikov celkovo. Sú tam rôzne podkluby. Klub Klubik je to zase pre deti, reumatické deti. A robí aj takú, že novinársku cenu. Volá sa to Krok pre vlastne novinárov, ktorí šíria tiež osvetu o reume a potom na tú, je taká oslava toho Svetového dňa reumatizmu, ktorá samozrejme nebude, lebo nás zastavil COVID ako každého, alebo je to tuším, že tiež online. Takže Liga je akože v tomto super. Sú tam reumatici a reumatika najviac pochopí reumatik úplne na 100%. Vynikajúci, ja ti veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor a verím, že všetci, ktorí si ho pozrú, si v ňom nájdu to svoje, prípadne možno, že budú vedieť, čo robiť, ako ďalej, ak sa s týmto problémom stretli, alebo ak ho má niekto z ich okolia.